Tak, nech sa páči. Skajka. Ani a Maroško, dobrú chuť. No a slúchajte, kde sú to tvojo Feri so Skaroľom? Neviem, ja som im volal trikrát a ani jedenkrát nedvíhali telefón. Ja si vezmem tie ich porcie. Mm-hmm. A kombotík mi zabal na večer, Miky. Dobre, dobre, zabalím, zabalím. Aha, to je Bojo vrtulník. Práve odlieta. No, konečne! A do ríci, túci, pána, do ktorý kuň to tu postavil? A počkať. Vlastne však to ja. Tu veze, tu chlopi. Dobre sa vymyslím, keď sa myslím, že to je dáco, co sme zapomli namontovať Bojovi do tej jeho helikoptery. Oh. No, vypadá to tak, že sme zapomli. Nemal by niekto zavolať záchranku? Šéfko! Šéfko! Ja odmietam bývať s týmto človekom! S Hurkom! On mi zničil život! On mi zničil život a platňu! Ja odmietam bývať s ním! Prečo? Odmietam bývať človekom, ktorý sa zaťahuje na posteli nejakým závesíkom a kto vie, čo tam potom potajomky robí? Nič, nič! Boborovský Hurka! Prestaňte! Máme tu ďaleko väčší problém! A tým je Bojo! Pán kapitán, a nemal by naozaj niekto zavolať sanitku? Hola, buenos días a todos! ¿Qué pasa, muchacho? Y muchacha, qué guapa! ¿Qué pasa contigo, tronga? Hej, ujavodník, čo chcete? Dobrý deň. Dobrý deň. Čo to víš? Ja si absolútne nič nerozumím, chlope. Tu, čúkaj. A to, ty, čo si na sebe navliekol koberec? Posiela ma Miňo Demovič. Miňo! Dobre, dobre, takže ty si so s tým dekretom, poradku. Dobre, vytrím, čekaj. Takto, venuj sa mi takú šičko pozornosti za to, že teraz, ak še varí, že mi ho zakladu, zmení život. Sledujte, jak še rodzí milionár. Dále. Ale, tak milionár. Tudy sa ombre. Došiel som ti oznámiť, že sme si túto s Miňom vymenili krčmi. On si zobral moju slovenskú knižu v Belize a ja som dostal túto rivieru. Tu máš darovací dekret. Čo trepieš? Ukáž tu. Čo ty trepieš? Jaké čo? To znamená, že co? To karčma nebude patriť mne, ale dajakému Josemu Dusíkovi? Vy ste Jose Dusík? Nie, ja som Jose Dusík. A to teraz, čo znamená, že to nebude karčma moja? To nebude hostesky? Nebude, že to schádza smotánka z celého východu? Tým kouci Mojsejova i Čekovský nič? Nebude. Muchachos. Hoy comienza una nueva era en la Riviera. Soutor, ja mu nič nerozumiem, Ferry. Ja mu absolútne nič nerozumiem. Dnes sa začína nová era v Riviere. Gracias, mi hermano. Gracias, te vuelvo a decir que yo me siento muy feliz cantando bonito así. Toma, que toma, que toma, Diego. Toma, que toma, que toma, Diego. Toma, que toma, que toma, Diego.